Čaute ľudia, vítajte u môjho dnešného videa. V dnešnom videu si zahráme hru Clash Royale. Tak si ideme zahrať prvú hru. Takže teraz sa nachádzam aktuálne na Royal Arene a teraz si ukážeme rôzne arény, ktoré sú. Takže teraz môžete vidieť, aké mám deky, aké mám charaktery. A toto sú emoty. Ako som dostal 6-7 emote, choďte do Google, tam si dajte, že 6-7 emote QR kód, naskenujete ho, urobíte si screenshot obrazovky a máte 6-7 emote, takže to je taká rada pre vás, keby ho chcete. No a ideme si teraz zahrať prvú hru. Takže teraz môžete vidieť mňa. A nenavím tých týpkov, ktorí píšu good luck, takže prosím, nepíšte to tam. Len tak pre info. No, takže dáme Royal Ghosta, Minipacku a Skeleton Army. Skeleton Army je dobrý tým, že vedia zabiť menších charakterov. Royal Ghost je tým, že ho veľmi nevidno a že môže ako tajne útočiť na taverku a na tých charakterov. A Minipacka je dobrá, že vie útočiť na menších charakterov. A ešte sme dali týchto barbarianov, ktorí nie sú to drevo, neviem, jak sa to volá presne, napíšem potom. A prvá sme zničili taverku a zničili sme aj King taverku, takže tento zápas bol vyhraný, takže nepíšte tam toto. Good luck. Teraz si ukážeme, čo sme získali v PES Royale. Dostali sme takýto boxík a tam sú peniažky, takže to je dobré, to sa zíde. No a teraz si ukážeme arény, ktoré môžete vidieť. Ukážeme si začiatočnú arénu, to je Training Camp. To je také, že hráte proti botom a určite na botov, potom je Goblin Stadium, tam dostanete goblinov a proste goblinov. Potom idete pomaličkou cestou, pomaličkou na Bone Pit, to je arena číslo 2, tu získate skeletónov, občas niektorí. Teraz sa dostávame pomaličkou cestou na Barbarian Bowl. Tam dostanete barbarianov a týchto vzdušných, potom idete na Spell Valley, tam sa idete ďalej tieto charaktery. No a ideme zase pomaličkou cestou na Builder's Workshop, tam som už bol, tam dostanete Hog Ridera, Zip, Flying Machine a tu takú raketu, jak to volám atomovka. Potom dostanete sa na P.K. Playhouse, kde máte Pekku, Víčku, Skeleton Army, Baby Dragon a tých dvoch, už neviem, jak sa volajú, som zabudol. Teraz, keď sme prešli P.K. Playhouse, sa dostanete na takouto pomalou cestou na Royal Arena, kde som akurát ja, takže to je super. No a tam dostanete týchto charakterov. Takže zase pomaličkou cestou sa dostávame ku ďalšej aréne a tu môžete vidieť tento emote. No a dostali sme sa na Frozen Peak, kde máte týchto charakterov. Alebo to je jedno. Potom na Jungle Arena, kde máte týchto charakterov, ktorých môžete vidieť. Kde je ten Goblin. Potom týchto charakterov. No, takže ideme zase pomalou cestou na Hog Mountain, kde je hlavným Hog Rider, keď si môžete všimnúť. Pomalou cestou pôjdeme k Electro Valley, kde máte tieto charaktery. Potom sa dostávame na Spooky Town. Pomaličkou cestou sa dostávame ku Rascal Hideout, prosím si to prečítajte. Potom sa dostávame na, neviem to prečítať, prosím to prečítajte si, na Miner's Mine, to je arena 15. Potom sa dostaneme na, to si neviem ani prečítať, na arenu 16. Potom na Royal Crypt, to je arena 17. Potom na arenu 18. Neviem to ani prečítať, takže prečítajte si to. Potom sa dostaneme na Dragon Spa na 19. arénu. Potom na Bootcamp.
Clash Fest, Pancakes, to je obľúbená arena asi tohto Minipeku, potom Valkala, neviem, jak sa to už volalo, Legendary Arena a Season Arenas. Teraz vám ukážem moje emoty v Clash Royale. Takže to je prvý, to je druhý, to je tretí, to je štvrtý, to je 6-7, tu je tento a tu je posledný a tu je starý a tu je starý. A teraz vám ukážem mojich charakterov. Takže tu sú všetci moji charaktery. Tu Real Recruit som dostal prenedávnom. Ideme si teraz zahrať ďalšiu hru. Takže začína sa druhá hra. Teraz som si vybral Real Recruit, tí sú dobrí, môžu zabíjať pomaly, ale celkom dobré. Teraz dáme Real Ghosta, on dal Gianta a Wizarda. Pokúsime sa ho zabiť, ale neviem, či sa to vydarí. A nie. Teraz som dal Skeleton Army, lebo ho dokážu zabiť, to je super. To Gianta. No a teraz ide Wizard ku mne a zničí mi taverku, takže to je napred. Teraz som ho zničil, konečne sa nám to podarilo. A sprava nám prichádza Real Ghost a Baby Dragon, takže to nie je dobré. Teraz som dal Baby Dragona, aby dokázal zničiť dokázal zničiť tých charakterov. Áno, dobre, podarilo sa to. Teraz on dal Peku a ja som dal Peku. A práve ničíme taverku a on dal skeletonov. Ja som dal Real Ghosta, že ich dokáže zničiť. Ale Peka ma skolila, ale to nevadí, nebudeme sa predsa vzdávať pri prvom. A práve nám rozbil taverku, takže to je trošku na prd, ale to nevadí. On dal Wizard, čiže vlastne jeho, no tak on ma porazil, ja začínam útočiť na taverku a Wizard prichádza ku nám a dal Gianta. Ja sa pokúsim teraz dať Baby Dragona, neviem, či to ubránim, asi nie, ale nevadí, za pokus to stojí. On pokračuje ku mne a snaží sa ma zničiť moju taverku, King taverku dokonca. Minipeku dávam, zľava útočí ďalšia minipeka. No, takže ja som dal teraz Real Ghosta. Takže Real Ghost, hovorím, že je taký nenápadný, že ho nevidno, keď útočí. Teraz dám Skeleton Army, aby som dokázal zabiť skeletonov. Áno, potom dáme Fireball. Výborne. A teraz dáme Baby Dragona. Dáme Battle Ram. A on pustil na mňa Gianta, nie, aby na mňa zautočil. Ja som dal Skeleton Army, Real Ghosta. A on dal Baby Dragona a Wizarda. Ja teraz dám Fireball, ale asi mi to určite asi nepomôže, lebo zatiaľ to prehrávam, ale netreba sa zdávať. Začíname útočiť a nestíham sa obraňovať, ale dúfam, že to zvládnem. A zabil mi jednu taverku o 12 sekúnd do konca a prehral som to. Takže, milí diváci, my sa blížime už ku koncu. Ďakujem, že ste toto video pozerali, dajte mi kľudne like, keď sa vám to páčilo, nejaký pekný koment, alebo hocičo, napíšte tam. A keď nemáte ešte odber u mňa, tak mi kľudne dajte odber a môžete sa tešiť na videjko, ktoré vyjde čoskoro, onedlho, z Aquatery, taký menší vlogísek, jak by som to mohol nazvať. A že som rád, že ste na toto video pozerali a čau. Come now, follow my lead. Come now, follow my lead. I'm in love with the shape of